Monštrózne. Pod stromom bola zaparkovaná. Hej? Išiel som cez jeden veľký konár, ten som musel vyštrikovať, ale na chvíľku som musel uvoľniť silón, ale keby som vedel, že čo mám na palici, tak neviem, či uvoľním ten silón. A potom som až išiel k rybe. Cez 2 konáre bola prevesená a čakala ma pod stromom. Vyslovene pod stromom zaparkovaná. Bomba, super. Ako by povedali starí vikingskí bojovníci, dnes bohovia stoja pri nás. Ty viking. Maťo, pekná ryba, ja celkom pekná ryba. Bolo to šťastie. Že konečne po dlhej dobe šťastie nastalo pri tebe. Od začiatku roka som taký zakletný a začína sa to. Musím poklepať, otáčať. Konečne. V môj prospech. Aha, záber. V priamom prenose. Maťo. Videl si ten výskok? Nevidel som ten výskok. Ja si nič vlastne, ale neviem, ako divne to bojuje. Najprv je to pokojné, potom to zblbne. Kavuje sa teraz, ti počkaj. Ja som chytil sa. Prvýkrát v živote. Koľko s tým špicatým nosom ťa tam aj dám? Ja som chytil jaštiera. Jaštericou. Koľko jak to mám načať? No poďte rýchlo, nech to môžem zahodiť. Držíš to ako luk. Na čo ty fotíš, či točíš grotesku, či nejaký vážny film? Buď ťahám s nejakou hovadinou tú rybu, alebo netuším vôbec, na čom som teraz. Teraz som tu skúsil, aha. Tak ťahám späť montáže potom. Tráš silón? Silná alebo dačo. Dačo, čo povolí. Tam musí byť nejaká prekážka, alebo čo? To musí byť. Prečo my strácame malé ryby? Neviem. Vždy tá najkrajšia ryba, čo sa tvári, že bude tá najkrajšia, tak tá musí spadnúť.
Keby som mal vrátiť zo zemiaky, mi tam zapnúť. Potom, lebo leskal sa, za to som hral, že skúsiť otočiť. No aj toto je pekné, toto sú krásne. Čau, kam.